vážený pán minister, vaše excelencie, veľvyslanci Českej a Slovenskej republiky, vážené dámy, vážení páni. Dovoľte mi, aby aj ja som sa pripojil k poďakovaniu pána ministra za to, že ste sem dnes prišli a že sa zúčastňujete na tejto pietnej spomienke. Pre nás, pre zástupcov slovenskej vlády, majú obete, ktoré položil slovenský národ v tomto koncentračnom tábore, dva dôležité významy. Tým prvým je fakt, že hoci nám je ľúto každého jedného života slovenského vlastenca, ktorý zahynul v tomto koncentračnom tábore, o to viac si vážime obetu týchto ľudí, ktorí práve obetovaním svojich životov, práve svojim nasadením vlastných životov v boji proti fašizmu a domácemu fašizmu a nacizmu v Slovenskej republike dokázali, že hoci vtedajšia vojnová Slovenská republika bola spojencom nacistického Nemecka, slovenský národ ním rozhodne nebol a patril takisto medzi porobené národy vtedajšej Európy. Práve ich obete sú dôkazom, že slovenský národ sa nikdy nestotožnil so zákerným rozbitím Československa a s vazalskou pozíciou, ktorú klerofašistická slovenská vláda zaujala a hanebne držala do posledných chvíľ druhej svetovej vojny. Oni sú dôkazom, že slovenský národ povstal a bojoval počas celého toho obdobia rokov 1939 najrôznejšími spôsobmi proti fašizmu a nacizmu vyčínajúcemu v celej Európe, ba aj za jej hranicami. Tým druhým dôvodom je multinárodný charakter obetí, ktoré zo Slovenska boli do Mauthausenu vyvezené. Sem zo Slovenska smerovalo celkovo 5 transportov a ten prvý sem prišiel koncom februára 1945, vlastne do značnej miery dokaličený, lebo práve tento sa stal omylom obeťou bombardovania, čo len dokazuje, akým spôsobom vtedajší nacistickí okupanti Slovenska sa stavali civilným obetiam druhej svetovej vojny a antifašistického odboja. Ale to, čo chcem zdôrazniť, je, že po potlačení slovenského národného povstania sem nacistickí okupanti a ich klerofašistickí pomáhači vyviezli nielen Slovákov, ale aj príslušníkov mnohých ďalších národov a národností. Aj Česi sem zo Slovenska boli vyvezení. Samozrejme Rusi, Ukrajinci, Bielorusi, Kazaši, ktorí sa zúčastnili na slovenskom národnom povstaní. Francúzski vojaci, ktorých jednotka hrdinsky bojovala v SNP pri Strečne. A boli to ďalší príslušníci národov a národností, ktorí sa zapojili na území Slovenska do slovenského národného povstania, čím len počiarkli multinárodný charakter nášho národného oslobodovacieho boja. A na záver, vážený pán minister, chcem veľmi pekne poďakovať, že aj po rozdelení federácie sa obe naše vlády rozhodli zachovať tento pamätník ako spoločný, lebo ak už hovoríme o historických pravdách, tak historickou pravdou je, že všetci Slováci aj Česi, ktorí bojovali proti fašizmu, bojovali za oslobodenie svojej vlasti, ktorou vtedy bola Československá republika, a nie je dôvod, aby sme dnes na túto historickú pravdu zabudali. Dámy a páni, verím, že budúci rok, keď budeme oslavovať 80. výročie ukončenia najstrašnejšieho vojnového konfliktu, aký sme v Európe zažili, si tu spoločne v oveľa väčšom počte a čo najdôstojnejšie pripomenieme každú jednu obeť, ktorá v Mauthausene z územia Československej republiky, toto Mauthausenu z územia Československej republiky bola vyvezená, a že sa pokloníme obetiam, vďaka ktorým môžeme byť hrdými Čechmi, hrdými Slovákmi, hrdými Češkami a hrdými Slovenkami aj 80 rokov po druhej svetovej vojne. Ďakujem.